Mnohým obyvateľom Šale podľa slov hovorkyne chýbajú nákupné centrá. Z toho dôvodu za týmto účelom navštevujú väčšie mestá vo vzdialenejšom okolí. To sa však čoskoro zmení. V súčasnosti totiž prebieha výstavba. Sú dve obchodné centrá. Jedno bude vo Väčši, ktoré je tiež už vo výstavbe. Druhé centrum je na rozhraní ulice Kráľovskej a Štúrovej, kde začali už nejaké práce. Táto budova bude mať zelenú strechu a bude mať aj parkovacie miesta, samozrejme. Sme veľmi radi, že sa nám podarilo dosieliť viac menej toho, že zostane táto elektrická rozvodňa. Spomínaná trafostanica je podľa vedenia mesta zároveň vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku a je poslednou časťou mlyna, ktorý na danom mieste kedysi stál. Zachovaný ostane i veľký vzrastlý strom. Už počas územného konania sa nám vlastne podarilo pri stanovisku okresného úradu upozorniť na to, že sa tam nachádza vzrastlý strom, ktorý by sme chceli zachovať v rámci tejto stavby. Okresný úrad vydal vyjadrenie o tom, aby sa táto drevina zachovala na uvedenom pozemku a aby sa zakomponovala do celej stavby toho obchodného centra, ktoré tam vznikne. A potom už následne vlastne všetky orgány dotknuté, ktoré vydávali povolenia, tak vlastne museli zohľadniť túto pripomienku aj pri vydaní stavebného povolenia. Vieme aspoň približne, že koľko budú tieto práce trvať? Tieto práce počítame tento rok by sa mali ukončiť. Čo sa týka organizácie dopravy v súvislosti s výstavbou či už kruhovej križovatky alebo nákupného centra na ulic SNP Kráľovská, tak bola aj teória, uvažovalo sa aj nad tým, že by sa zmenila organizácia dopravy na ulici Štúrová, teda výjazd zo Šale smerom na Galantu a výjazd z smeru Galanta do Šale na ulici Kráľovská. Erika Kolerová ďalej tvrdí, že po diskusii s obyvateľmi, dopravným inšpektorátom a ďalšími orgánmi dospeli k záveru, že organizácia dopravy zostáva zachovaná tak, ako je v súčasnosti. To znamená, že výjazd smerom na Galantu bude jednosmerná cesta cez ulicu Štúrova a výjazd zo smeru Galanta do Šale cez ulicu Kráľovská taktiež jednosmerná cesta. Čo sa týka výstavby kruhového objazdu, tak kruháč sa bude napájať vlastne na ulicu Kráľovská s tým, že tie najväčšie stavebné práce sa očakávajú približne v máji, vtedy sa budú musieť obyvatelia a návštevníci mesta pripraviť na dopravné obmedzenia. Veríme, že to spolu zvládneme a tieto práce budú trvať, čo sa týka vyslovene len kruhovej križovatky, tak tieto práce budú trvať približne 3-4 mesiace. Výstavbu oboch nákupných centier spoločne s kruhovým objazdom zabezpečuje súkromný investor, ktorý jednotlivé úkony konzultuje s dopravným inšpektorátom. Veronika Hrobáreková, televízia Krea.